spraviť tu nejaké provizorium. Ešte sa dá využiť aj tento nešťastný nosník. Tu tie nosníky sú nosné časti kovajíčka sú pokrivené, pokrutené. Tamto je potrhané. Nosné časti T-čkového tvaru sú roztrhlé na niektorých miestach. Krytina je roztrhnutá. Tu musela byť obrovská teplota, že to sa len tak pokrutilo. Váš názor na životnosť tohto pri silnejšom vetre? To by som musel vidieť zvonku, ale je to keď chytí vietor, je to možné, že ten plech to zobere. Akože tie nosníky tam ostanú asi tie, čo sú ukotvené, ale tie plechové časti, čo sú vlastne roztrhnuté, To som povedal, to treba dať. to je možné, že keď chytí jednu časť vietor, tak to už potom pôjde. Keď sa zapre do toho. Aj o život chodiť, lebo naozaj to je staré. Hej, tu vidím, že tie drevené nosníky tie sú úplne hotové, ale to bolo na podhľady robené, čiže to není nosné. Hej. Dobre. Pozrieme ešte z tejto strany. Tuto je to pekne vidieť, jak sú tie nosné časti pokrútené a plech je roztrhaný. Ičkové profily sú pokrútené, úplne stočené nosné časti. Dobre, tak toto vyzerá vlastne, o čo sa jedná, to sú 3 miestnosti, alebo iba táto jedna? Len toto, Len toto. To malo byť OK, lebo tu je... Áno, sekundu, ešte toto si nafilmujem, zbližšia. To sú tie nosné časti vlastne roztrhlé. V tom bode zváru sa to proste trhlo, poprehýňané. Plech tiež je potrhaný, poprehýňaný. Tuto je nosná časť i profil zohnutý. Druhá časť, to isté. Hej. Dobre, tuto máme vlastne pohľad zvonku. Zbortená strecha. To je jedna strana vlastne strechy sedlovej. To je vlastne záber na strechu z druhej strany. Sedlo, to je ľavá strana, roztrhnutá, zbortená, práva strana. Tam je to kotvené do zábradlia, to je celé strhnuté dole. Prístup na budovu, z vedľajšej strany parkovisko. Takže tuto je pohľad z boku, po prípade alternatíva vyťahovania materiálov, dá sa vlastne z dvorovej časti buď odtiaľto a potom prenášať materiál tam, alebo priamo, kde je zbortená strecha, ak to bude možné, je tam ale strašne úzky priestor na uloženie kladky, čiže asi pravdepodobne odtiaľto. Takže idem sa pozrieť bližšie na to. Takže pohľad blízka časť väčšia krytina, ktorá tiež je porušená. A tu máme plechovú krytinu, ktorá je tiež potrhaná, porušená, pokrútená. Tu sú kotvené zábradlia, to je strhnuté dovnútra. Hrebeň je otrhnutý.
sekúnd. Tuto máme